Marek, fanúšik toho zdravého jadra trnavských priaznivcov vydali akési desatoro pre ich návrat na tribúny. Dá sa tam niečo z toho splniť, alebo sú to absurdné požiadavky? Tak, ono sa to objavilo niekedy minulý týždeň. Sami sme boli spolu prekvapení. Sme trošku smutní z toho, že zvolili práve takúto formu komunikácie, pretože myslíme si, že ak už majú byť teda nejaké požiadavky, ktoré si myslím, že v tomto prípade sú svojím spôsobom aj také dosť ultimatívne, tak mohla by to byť trošku iná forma. Poviem príklad, zavolám, prídem na klub, sadneme si, skúsime niečo riešiť. Vždy možno nejaké tie kompromisy by sa našli. My však túto formu komunikácie považujeme za dosť nešťastnú a niektoré tie požiadavky sú skutočne, by som povedal, z našej strany až nesplniteľné, takže je nám veľmi ľúto, že to dospelo až niekde tu, no v každom prípade máme v Trnave, by som povedal, ďalších fanúšikov, ktorí nás chodia podporovať a my len budeme veriť v to, že tá naša hra sa bude stále zlepšovať, stále bude kvalitnejšia, budeme získavať body a jednoducho, že títo fanúšikovia, tí tzv. Ultrasy takisto nájdu cestu na štadión v tejto chvíli, však my toto považujeme za uzavretú tému a nejakým spôsobom sa nechceme k tomu ani bližšie už vyjadrovať. Je to veľká škoda, lebo vlastne keď sme pozerali zápas v Žiline a ten zaplnený sektor hostí, ako bolo to fantastické a Trnava jednoducho je taký precedent tým, ktorý túto podporu potrebuje, každý tým ju potrebuje, ale Trnava je výslovne špecifická tým, že jednoducho ten divák bol vždycky ten 12. hráč.